Novú knihu 76 rokov Banskej Bystrice na Pohľadniciach slávnostne pokrstili vo štvrtok večer na radnici, a to medeným práškom. Publikácia má viac krstných rodičov. Jedným z nich je Matej Tóth, majster sveta v chôdzi. Ďalším primátor Jan Nosko, a ten prezradil, že ide o štvrtú knihu, ktorú v krátkom čase uvádza do života. Ja tej knihy teda prajem vítaj na svete a verím teda, že tak ako rýchlo vznikla, tak tak rýchlo po nej vznikne dopyt. Ten kolektív autorov naozaj vyvinul obrovské množstvo asi energie preto, aby tú publikáciu vôbec dal dokopy. Ozbíral všetky pohľadnice, ktoré sú za posledných 76 rokov na trhu, tak ako klobúk dole. Tu 76 sme vybrali tak trošku symbolicky, pretože chceme ho darovať ako darček mestu Banská Bystrica k 760. výročiu. Preto aj dnes, preto pred večerom výročia mesta a preto pán primátor ako krstný otec, pretože ju chceme darovať vlastne do rúk otca mesta. O Banskej Bystrici bolo už zo pár kníh napísané. Táto najnovšia je trochu iná. Text v nej nesprevádzajú fotografie, ale pohľadnice až z roku 1939. Tie pochádzajú zo súkromnej zbierky bystrického zberateľa. Zbieram to vyše 25 rokov. Mám asi 13,5 tisíc. Pohľadníc za Bystric, no tak sme vybrali nejakých 140. Krst knihy sa odohrával v rámci charitatívneho podujatia Spájanie. Výťažok z dobrovoľného vstupného poputuje Banskobystrickému domu svätej Alžbety, ktorý je útočiskom týraných matiek a detí.